Čaute pyrotechnici, vítam vás pri prvom tohtoročnom videu, kde si predstavíme moju pyrotechniku na rok 2016-17. Takže, objednával som zo stránky Ecopyro. Je to celkom dobrá stránka, až na tie ceny. Trošku sa zdvihla proti minulému roku, ale celkom solidný výber. Plus si v tomto videu predstavíme ešte aj moju pyrotechniku, čo mi ostala. Celkom je toho dosť. Takže poďme na to. Otvoríme si balík. No. Toto na vrchu, čo vidíte, to sú rímske sviece vlastne. Nezmestili sa im do balíka, tak ich zabalili takto na vrch. A to vôbec nevadí. Tak nejako to vyzerá. Potom si to odbalíme. Dobre. Poďme na samotný balík. Takže takto to odbalíme. Ešte po krajoch. Dobre, ešte druhý. Aj, nejak ťažko ide. Dobre. No. Tak trošku to vybalíme, tieto havurdy, papiere. No. Čo tu máme? Faktúra. Si trápi nejako. Dobre, tak ako prvé si môžeme predstaviť búchajúci koberec 500 ranový. Vyzerá nejako takto. No. Celkom dlhý je. Neviem, koľko môže mať. Možno nejaké 2 metre. Uval som aj minule, takže som s ním spokojný. Celkom dobrý je. Dobre, poďme ďalej. 200, ďalší koberec. Tento som ešte nemal, takže som na ňo zvedavý. Že vraj je celkom dobrý, takže rád ho otestujem. Poďme ďalej. Klasika, pískajúce rakety. Zaručená kvalita. Tiež celkom na zábavu, v pohode. No. Delová rána. No, nie som veľmi spokojný s touto petardou, keďže pred rokom a pred 2 rokmi som ju mal a na tú cenu to nebola moc silná sila, ale tak na skúšku som ju zabral. Uvidíme, či sa nejako zlepšili. Aj keď o tom silno pochybujem, ale tak uvidíme, vyskúšame. Ďalej, takýto mix. Bomb Black, Viper 1. Celkom pekné balenie. Uvidíme, čo to je. Takže v pohode. Ďalej. PPP 3060 Apache Warrior. No, tiež není moc dobrá táto petarda z mojich skúseností, no. Čo sa týka pomer cena a sila. Takže neviem. Taktiež som ho zobral tento rok na to, aby som vyskúšal. Tak to vyzerá. Ten dizajn sa vlastne nemenil. Tak, vidíme. Dobre. Minibomb. S touto petardou som bol ja osobne spokojný každý rok, nakoľko na tú cenu je to celkom solidná sila. Aj zase nie je to najlepšia, najsilnejšia, ale myslím si, že sa dá. Od spoločnosti Grob Etna. Dobre, poďme ďalej. Teraz si tu dáme trošku vedľa seba. Takto. Viper 1, Bomb Black a Bomb. Takže Bomb 60 gramov na balenie.
Klasika, dobrá petarda. Silná. Oproti Dumbumu myslím si, že sa oplatí asi viac kúpiť, aj keď Dumbum má trošku iný ten výbuch, taký ťahavý a toto je skôr taký ostrý výbuch, ale nakoľko bomb je lacnejší, myslím si, že je to asi lepšia voľba. Aj tie Dumbumy teraz zdražili nejaké euro asi. Takže uprednostnil som viac teda tých bombov. Bomb Black to je podobné, akurát v čiernom prevedení. Taktiež 60 gramov. Celkom pekne to vyzerá, takže zobral som aj to. A Viper 1. Klasika, dobrá petarda. Tiež 60 gramov. Pekná. Čiže z toho som ja vždy bol spokojný. Dobre, môžeme ísť ďalej. No, a bomby. A bomby mám ja rád osobne. Tiež silná petarda. Vždy som s ňou bol spokojný. Nemal som nejaký problém. Kategória 3 taktiež. Pekná, dobrá. No. Dumbum Middle. Dumbum Middle som ešte nekupoval. Kupoval som len klasický Dumbum a Purple. Takže som zvedavý na to. Môžeme si to aj takto pozrieť. Prípadne si to môžeme porovnať napríklad s tým bombom. Hej, je to väčšie, predsa len, ale hovorím, asi je lepšie kupovať ten bomb, nakoľko je tá výhodnejšia cena a je tam rozdiel v tom výbuchu, ako som už spomínal, ale hovorím, tento rok radšej viac tých bombov. No, toto tiež také balenie Dumbum Mini. Bomb Mini. Môžeme si to tiež odbaliť. By sme videli. Mini bomb. To je taká malá. Vlastne som už spomínal. No. Ďalej. Silver. Takže fontána. Minulý rok som si celkom obľúbil tie fontány. Páčil sa mi ten efekt, takže som ich začal trošku viac kupovať, objednávať. Toto je už tá z tých väčších, takže veľmi sa na ňu teším. Samozrejme spravím aj videjko potom. Vyzerá takto celkom pekne, takže uvidíme, čo to bude. No, zápalná šnúra. Trošku inak balená, ako som bol zvyknutý, ale myslím, že to nie je problém. Takže tiež som zvedavý. No, dymovnica, červená. Toto som už dlho chcel objednať, nakoľko dymovnice som nebral, ale tento rok som si povedal, že zoberiem. Takže som zvedavý, čo to bude. Celkom sa teším. Šnúra tiež. Zapalovač. Tryskový tiež som zobral. Búchajúci koberček. Klasický. Tento možno poznáte viacej ako tie ostatné. Vyzerá takto. Tento je dobrý podľa mňa, ako každý rok ho beriem. Nikdy som nebol sklamaný. Nie je to zase taká sila, ale pre zábavu si myslím, že to je slušné. Fontánový mix. 4 fontány. Ak ste videli moje videá, mal som aj minulý rok. Boli to pekné efekty, páčili sa mi, takže som ho zobral opäť. Takže si ho otvoríme. Pozrieme sa na to. Čo to je zač? Tak toto vyzerá takto balené. Dračí dých. Dračia fontána. Tiež spravím videjko, takže uvidíte. Piráty, klasika. Treba každý rok. No. Crazy Balls. Zobral som pre zábavu. Keď tak, videjko nejaké spravím, testovanie. Dobre. Poďme ďalej.
na tie staršie petardy z minulého roka. Bomb v tomto peknom balení, ktoré sa mi páči. Po 10 kusov. Ďalej Dragon Boom. Nemám ich tu všetkých 20 kusov. A polky tu mám Doom Boomy, klasické. Ďalej v takomto balení tu mám fontány od klasiku. No, toto Viper 2. Ak ste rozmýšľali nad kúpou týchto petard niekedy, tak vám doporučujem nekupovať ich. Sice vyzerajú precízne robené, naozaj, boli aj drahé. Tuším, že nejaké euro niečo to vychádza na kus, ale poviem vám, keď som to pustil, silu to malo ako pirát. Naozaj to bolo slabé, nič. Nekupujte to, naozaj sa to neoplatí. Kľudne, ak máte inú skúsenosť, tak mi to napíšte do komentára, ale ja som mal zlú, fakt nekupovať. Mini Doom Boom, možno niečo podobné ako Mini Bomb, aj keď si myslím, že niečo iný zvuk to má. Ja radšej Mini Bomb. Ďalej, Xender. No, táto petarda mala fakt dobrý efekt. Som to minulý rok skúšal. Som bol spokojný s ňou. Fakt, pekné svetlo to má, takže kľudne kupujte. Tiger Boom. No, je to niečo slabšie ako Dragon Boom. Možno keby sme to porovnali, tak je to ako Doom Boom a Bomb, hej. Ale celku v pohode, takže kľudne môžete kupovať. Dobre. Mini bomby, jasne, tie už som hovoril. Demonic. V takomto balení. V tejto škatulke. Takto vyzerá. Není zase až tak silná, ale myslím si, že solidná. Je tam dobrá cena, takže je to v pohode. Dobre. Ďalej. Toto je Danger. Áno, je to Danger. Tie sú, momentík. Tie sú podobne balené. To sú RCP Danger, Crash, Adrenalin. Sú totožné skoro všetky 4 tieto. Ale každé inak baleno, tak myslím, že keby chcete ich si kúpiť, tak stačí vám jeden druh z týchto, ale kľudne vyskúšajte, ako som aj vyskúšal. Kľudne sa aj podielte so skúsenosťami. Ale hovorím, podľa mňa je to všetko jedno kopyto. Zásadný rozdiel medzi nimi nie je. Dobre. Bomb, Viper, som spomínal. A klasické Maggie z Kauflandu. Podľa mňa sú dobré, ako za tú cenu. Niekedy, keď sú v akcii, majú ich aj po nejakých 30 centov, takže to si kľudne kúpte. Na Silvestra sa hodí. Tieto piráty. Ale tých mám strašne veľa. Plnú kopu, tak tie som kúpil minulý rok. Strašne veľa ich tu mám. Nie je to ako nič silné, ale jasné. Pre zábavu. Na testovanie. Prečo nie? Strom Black Petard. Možno poznáte takéto. Taký fejkový pirát s knôtom. Hej, tiež nič silné, jasné. Golgo. Vyzerá to takto. Možno niečo podobné ako Demonic Vizoro, ale hovorím, to na jedno kopyto podobné, takže tiež zásadný rozdiel tam nebude. Ale v pohode. Zase tu máme Viper jednotky, Bomb Black, Bomb, no TNT. TNT, celkom hrubá petarda. Keď si to môžem porovnať takto s bombom. Momentík.
takto vidíme ten rozdiel. A minulý rok som s ňou bol spokojný veľmi. Myslím, že na svoju cenu fakt dobrá. Takže kľudne objednávať. Odporúčam. Super dielobuch. No ako. Zas nie je to Boh vie čo, no. A na tú cenu zas hovorím. Na tú cenu je dobrá. Môžete skúsiť. Opäť Bomb Black. Tie tu mám asi 4-krát. Tiger Boom, čo postávali. No. Doom Boomy, Purple. Aby som nevral zase to isté, tak Jumbo od Tara Pyrotechnik. Som bol spokojný. Môžeme si to takto pozrieť. 20 gramov na balenie, kategória 2. No ale myslím si, že fakt ako hovorím, na tú cenu. Dobrá. Ešte kus s bombou tu mám. No, toto celkom zaujímavá petarda. Dynamit. Celkom solidná. Mne sa páči. Nie je to zase top výbuch, hej, ale na testovanie v pohode. Dá sa. Ja som spokojný. Piráty. Týchto ešte mám 3 balenia. Čiže dokopy 4. Tieto Piráty od Panty. Posledná vec. Gulové pumy. Nemám tu mažiar, ale hádam vám to neprekáža. Ostali mi z minulého roka. 9 ich tu mám. Môžem vám ukázať efekty ešte. Jeden i druhé. Tiež robím video potom, takže kľudne si pozrite. No, to by bolo asi všetko. Takto si to ukážeme ešte. Je to celkom hodne. Ešte mi to aj pribudne, takže najbližšie, keď mi príde pyrotechnika, dotočím ďalšie. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Keď tak hoďte like, podielte sa s nejakým názorom do komentára kľudne. Môžeme si o tom pokecať a kľudne mi aj napíšte do komentára, aké by ste chceli testovanie, akých petárd. Skúsim sa vám vyhovieť a potočíme. Môžete sa tešiť na ďalšie videá, takže ďakujem. Majte sa. Čaute.